Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je Kverty a ja vás vítam pri ďalšom let's play, alebo teda gameplay z hry Planet Base. V minulom dieli minulý diel bol rozdelený na dve časti, teda v podstate bude to pravdepodobne prvý a druhý diel. Tento diel natáčam deň potom, v podstate ten prvý som ešte nevydal, takže nemôžem sa pozrieť na vaše ohlasy a tak ďalej. Čo mi je ľúto, ale nevadí, poďme ďalej hrať. Tak, dneska si už dám pozor na to, ako dlho nahrávam. Je 52. Dobre. Takže čo tu máme? Čo máme vlastne? Jedla máme ako tak dosť. Nechcem nič. No, už ide preč. Som myslel, že som neklikol na to. No, takže tu máme našu malú kolóniu s názvom Kvertyland. Čo tu ten typek chce? Aha, je to robot. No. Surovín nemáme veľa, vôbec nemáme žiadne skoro. Takže ja si myslím, že je na čase postaviť ďalšiu majnu. Tu, čo najbližšie k airlocku. Čo to stojí? 2 irony, to je v pohode. Iron sa už vyrába. No. Tak, jedlo, to je náš teraz trošku menší problém. Lebo energie ako tak máme dosť. Počkaj, ak to, že sa to nenabíja. Aha, to sa nabíja. Ne, sa vybíja. No dobre, teraz začal deň, už som sa zľakol, že nie sme sebestační, čo sa týka energie, ale mali by sme byť. Keď už máme teraz tú veľkú turbínu, ktorú sme postavili na konci minulého dielu. No. Dobre. Tak blbo sa tu otáča. No. Ešte samozrejme čas. Na to nesmiem zabúdať. No, typek, ktorý robí súčiastky, čo je super. Sice nám to míňa iron, ktorý tak nutne potrebujeme, ale... No. Jak dorobíš túto, ak ju teda dorobíš, lebo tí ľudia majú vo zvyku to tak na 95% spraviť a potom odísť sa nájsť. A potom ísť spať väčšinou. No, takže ak to dorobíš, dobre, už to vypnem tu na celé. Aby ste nerobili zbytočné súčiastky. Wow, damn mate. Prvý meteor nás spadol. Presne na turbínu. Akože energie máme plné tieto kolektory, čiže je to v pohode, ale... No choďte to takto upraviť. No už to prvý robot. Ešte, že tých robotov máme, potom si už budeme vyrábať svojich. No. OK. Ďalší tu na niekde spadol za kopcom. No, už choďte takto, no už ide postaviť typek túto, teda najprv to tam odniesť, potom postaviť tú majnu. No, môžeme rozšíriť ešte posteľový arzenál. No, majna je postavená. Dúfam, že no, jedla máme ako tak dosť, ale jedlo by malo byť práve s tým základom, že keď máte dosť jedla, máte tým pádom dosť všetkého, lebo kolonisti vám prežijú, teda ešte musíte mať samozrejme vodu. Na to, aby vám nejaké rastliny prežili, aby ste mali jedlo, hej. A kolonisti vám prežijú a tým pádom už si viete vydolovať rudu, spraviť z nej železo a tak ďalej. Postaviť ďalšie veci, postaviť ďalšie skleníky s jedlom, takže tak. Dobre, ďalšia vec. Kde je security miestnosť? Aha, však mám vonkajšie budovy. Nie, na security ešte kašlem, ešte sem nechodia títo. No, intrudery, votrelci, presne tak. Postavíme si presne tak lab. A ten postavíme, uvažujem nad tým, že ho radšej spravím väčší, presne, to sa bude hodiť a ten príde sem. Loď, čo máš? Nič nemáš. To budeme potrebovať čo najskôr. Môžeme, radšej túto tu na. Prioritizovať baňu. No,
nie, už iba jeden typek tam robí, aj tu tiež jeden. Ale vyzerá to, že to v pohode postavíme. No, nice. Koľko máme? 20, koľko máme ľudí? 18. Dobre. Na to si tiež musím dávať pozor, a to je kyslík. Pretože jakmile budeme mať viacej ľudí, ako máme, ako tento generátor vygeneruje, teda viacej ako 20 ľudí, áno, generuje kyslík pre 20 ľudí, tak začneme mať trošku problémy. A to samozrejme nechceme, OK. Ideme postaviť nejaké tie hovadiny na mäso. Zatiaľ budú 3 stačiť. A potom ešte táto vecička. Snažím sa to dávať čo najviac ku sebe, pretože sa to bude hodiť, keď ich tam potom budeme potrebovať dať viac. No. Necelých 7 minút, možno už aj 7 minút nahrávania za nami, ak som to niekde neprestrihol. A už tu máme, tak tu bude kuracie, tu bude hovädzie a tu bude bravčové, keď sa to postaví. Super, ďalšia produkcia jedla sa hodí. Ok, energie máme úžasne veľa, čiže to je v pohode. Máme 5 orečok, to je tiež dobré. Myslím, že tu môžem postaviť ďalšiu tú hodinu na plasty. Tak a bravčové. Typek tu už robí. Teraz sa robí samo, ale no, neviem, či tam odrobil vôbec. Myslím, že on to boostuje. No a už tu máme prvý kúsok nášho vlastného mesa. Teda, nášho, jak to povedať, sami vyrobeného. No, je to v pohode. Ešte keď postavia ten medicínsky ten stolík, to bude OK. Čo máš? Týchto vecí by som chcel pár. Oh bože, drahé, nedík. Energia postupne odchádza. Jo, workbench has been built. A už dúfam, že sem príde za chvíľu medic, ten jeden, ktorého máme. Áno, už je tu, nie, to iba worker doniesol. Medic asi spí akurát. No. Čak to je ona, ne? To je ona. Kam ideš? Kam ideš? Už by mala ísť sem. No, dobre, to je jedno. Takže už máme aj mäso, nice. Ja to chcem zbúrať. No. Dobre, tak zbúrame aj vodu. Of course. Tak, a vodu postavíme tu. Jeden plast a máme to, OK. Energia je úplne v pohode, takže to je nice, to je tiež jedna z podstatných vecí. Tak, čo teraz? Teraz by som... dobre, ešte na to kašľam, ešte to nepotrebujeme. A teraz by som spravil to, že vody máme dosť, tak postavme ešte túto... vecičku. Co sem nevojde? Seriously? No. Seriously? Postav sa. Vojde sa sem? No, vojde. A veľký ne. Tak.
OK, traja workery tam robia šikovný. No doťažte to, aby som to mohol deprioritizovať. Dobre. Videli ste, na 98% odišli tí dvaja typci. A ten jeden tam frajer ostal. No už aj ten odišiel. Dobre, vody máme takže až. Už iba ten water tank postaviť. No. Patent. Už som to videl jeden na začiatku hneď. Čo ti dáme? Teda čo si od teba vezmeme? Asi nič. Nemá iron, takže nič. Nikto sa o to nestará, preboha. Teda ako pracujú na tom typci, ale nikto to nechodí opravovať. OK, myslím si, že môžeme zvýšiť príjem kolonistov. Nechajme to tak asi, áno. Počkaj. Dobrá, môže to byť takto. Všetko potrebuje opraviť, ale však súčiastok máme dosť. No, už prišli, opravili, nice. Water tank has been built. To je v podstate niečo ako tento tu má kolektor, iba že tento má v sebe energiu, toto tu má v sebe vodu, logicky. Proste klasický vodojem. OK, a presne preto, keďže prídu ďalší ľudia, postavíme oxygen generator. A teraz rozmýšľam, kde bude najlepšie ho postaviť, či sem bude asi naj. A potom stáde pôjde ďalšia lajna, asi. Toto nebudem konektovať, toto aj nemôžem. To môžem, ale to je zbytočne. Zbytočné teda. OK. Kolonisti došli. Kolonisti došli, čiže už je na čas to postaviť, pretože máme práve materiálom 19, 20. No, už to tam typek nesie. Ale teda, prečo? Potrebujeme generátor, nie nejaký ten tunel. Dojeste to tam takto. No, už ide robot. A potom tu príde ďalší airlock, jak tu je veľké celé toto bude zastávané v nejakom tom 20. dieli, to si nerobte o to starosti, no choďte to postaviť rýchlo. A opravte robota takto, ne? KO, no. Robot je dead. Ja som myslel, že ho ideš opraviť, ty vole, kam ideš? Nie, on radšej opraví solárny panel, ne nejakého robota, ktorý by to spravil za ňoho. A práve došli kolonisti a my nemáme postavený tento. Takže to začína byť zle. Áno. Ale už to ide postaviť typek. Easy peasy. 20. Mohol som postaviť rovno väčší, ale tak to je už jedno teraz. OK, a asi viem, čo postavím ako ďalšie. To bude posteľ. No a nevojde sa mi to tam. Sice aj tak myslím, že by sa mi to sem nevošlo. Dobre, 6 je dosť. 6x2, 12. No a ja zase spomalil čas. Of course. A teraz by som asi urobil to. Nemáme plné posilenie, sú ľudia ospali. Aké máte tieto? Nie tieto, aké máte potreby? Teda, potreby, kde sú potreby? Tech, milestones... Nie. Sú staty.
Asi nie sú celkové nejaké veľké tieto. Si môžem tu nakliknúť na nejakého človeka, počkaj. Ten je v pohode, ten je frajer. Ten tu. Ten je iba hladný a práve je, či je to v pohode tiež. Medika by sme potrebovali. Medici. Troch gardov máme? Seriously? Tak. Počuť, dojde ešte jeden guard. Ne, biolog a worker, nice. Potrebujem medikov. Dobre, ideme stavať ďalšiu lineu. Čo som to chcel postaviť? Rozmýšľam, či už nepostaviť aj na robotu ešte skoro. Zatiaľ postavím toto. A toto. A potom biodome. Tu je. No, nie až taký veľký. Budú dva hneď pri sebe. A čo? A kantína. Aha, tu. Hej, radšej väčšiu. Počkaj. A tu si iba dve veľkosti. No, tu väčšiu. Ďalší kolonisti. No, dúfam, že došli medici. Oh, medic. Come here. To je tá vysoká rýchlosť. Ty vole. Si robíš srandu. Poď sem. No áno, je to medic. Toto som nemal stavať, to je zbytočné teraz ešte. Jo, trading ship a nemáte nič také. Dobre, pár plastov si vezmem. Ešte si vezmem. Stojí 300, či 200, to je ešte skoro na to. No dokopy to bude stať 300, hej, keďže tam je vyššia cena. Seriously? No, dajme si sem coiny. Trade. No ale ako jedla máme zatiaľ dosť, ale to budeme mať ešte viac, keď... keď to budeme mať... ďalší väčší biodome. Ľudí 24, tak málo to pribúda. No už to chce ďalšiu kantínu určite. Schválne. Ne, tak toto určite ne, ale... Ne, nič. Môžem to dať sem, ale to sa mi nechce ešte. Á, ďalší títo došli, dobre, tak... Hej, už máme 4 medikov, už to je v pohode. Tak, okej. Už tam doneste ten jeden, tento... plast. Oh, shit. Jak to skáče úplne, keby tu bola nulová gravitácia skoro. Potom si už postavíme laser v neskôršej fáze hry proti meteorom. Aj. No. A už nahrávame 20 minút. Takže ja už iba počkám, kým toto dostávajú, to by som chcel vidieť. A to bude všetko potom. Potom to bude všetko. Jo, ináč ak vidíte, tak jak idem trošku ďalej, tak už vidím tie strechy. Takže potom, keď už budeme mať fakt veľkú kolóniu, tak to bude aj vyzerať normálne, nielen takto odkryto. Ako môžem si dať toto tu na, ale potom nevidím, čo sa tu deje a tak ďalej.
Dobre. Energie máme zatiaľ dosť, aj keď by som radšej postavil... No neviem, kašlem na to teraz. Akože máme, pozrite sa koľko máme železa, pozrite sa koľko máme plastov a ne, oni to nepostavia. Ďalšia loď. Nič nemáš. No, konečne. Ešte aj connection k tomu. Ešte, že to postavil ten robot, dobré. My sme sa toho nedožili. Dobre, dám sem po dvoje z týchto. Nejaké tie zemiaky. A tak ďalej. Dám sem aj strom, pretože prečo ne? Why not? OK. Teraz vstúpne táto. Jak sa to volá? Vstúpne spotreba vody, presne tak. Nie, viete čo, rozmýšľam nad panelom. Panel by bol lepší, si myslím. Ale to nie je ešte na maximum, no je to v pohode proste. Aj máme plnú rezervu, síce to vydrží tak možno na jednu noc. Ani nie na jednu noc. OK, to by bolo všetko pre tento diel, ja vám ďakujem za sledovanie, ešte sa pozrieme, kto prišiel. Traja biológovia, nie, dva biológovia a jeden žltý je kto, inžinier. OK. Tak, to je bolo všetko pre túto epizódu, ja vám ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám páčil a nezabudnite zanechať like, alebo ma podporte odberom, možno môžete napísať nejaký pekný komentár. Ak sa vám táto séria páči, fakt dajte ten like, aby som to videl a budem sa vás tešiť na budúce, no. Zatiaľ čus.